ako vždycky ďakujem týmku za finančnú podporu a užívajte videjko. Je to tu! Je to tu! Skúšte to točiť! Je to nové! A to čiže to! Je to tu! Ideme na tomu! A ja tam podľadám, súbam, metám, súbam, jambam, počkajte, Okidem, pozdravujem všetkým, môj rohom a dneska tu máme ďalšie videjko a máme tu, ako vidíte, tier 30 na páse, teda nemáme tier 30, ale nedával som hlasovanie, ja som si to sám usúdil v hlave, že dneska si ideme kolektívny deal a sereme na všetko tieto tu vecičky, proste dáme si game, ale každopádne máme tu pár veci, máme tu úplne extrémne Hyper Bear, Star Powerky všelijaké, máme tu Tropical Sprout, ktorého si kúpim, ale keď game to nemá, no tu sú game, takže v pohode, ale máme tu veľa vecí, čo ideme urobiť, potom to bude hneď stream, takže toto tu videjko vidíte až v sobotu asi, alebo v nedeľu, keď už bol stream, kde som púšol toho Gale'a, takže ideme na to, rovno si to skúsime maxnúť, lebo nemôžeme postupne, nemôžeme rovno preskočiť na tento tier, takže musíme ísť pomaličky kolektívne, bohužiaľ si musíme aj bez toho, dáme si claim, jeden big boxy na miesto 100 tých powerpointov, bohužiaľ 200 coinov zíde sa na tie star powerky, potrebujem 4k star goldov, takže to snad asi bude z openingu, ale radšej si nechal na toho maxnúť jeho Gale'a. Ok, 330 coinov, je to nevýhodné, hej, nerobte to, ale ja to robím pre content, normálne pre content, pre vás. Hej, pre vás, proste, do it for content, more. Čo by som neurobil pre vás, kúkaj. Čo by som neurobil proste pre vás. Ideme na to, boom, aj to 3, tier 30, už máme 24 gemov, bohužiaľ. Ale čo by som neurobil pre vás, Ok, ja vás zdravím všetkých, teraz tu vidíte taký úplný krásny, teraz som auto vložil niekde uprostred videjka, kde som chcel ísť kolektovať tohto Gale'a krásneho, ale každopádne zase nebudeme šíbať, ja potrebujem goldy na tohto tu trotla, Combo Spinner, proste to je taký OP gadget, a každopádne, ako tak, no to si nebudeme vysvetľovať, ideme rovno na opening, hej, lebo toto tu je tak taká vsúka, hej, tak otvoríme si horlie. Pôvodne som nechcel vôbec vkráčať na dolnú lineu, ale čo sa dá robiť, keď nemám coiny? Mám 322 coinov a musí mi padnúť z týchto boxov ešte 278 coinov, takže dúfam, že nám padne. Alebo možno nám padne rovno ten gadget a nemusíme si to kupovať, logika. Proste ideme na to, big boxy, otvoríme si, nič tam nepadlo, 175 coinov, dobre, zíde sa, 175 coinov, už sme o krok bližšie, už mám 503 coinov. Možno po tomto megaboxi už nemusíme otvárať ďalší box. A necháme si na toho maxovania Gale'a. Ok, ideme na to. Ideme si dať megabox. Poď. Megabox. Boom! Je to tu! Je! Počkaj. Mne už nič môže padnúť, či? Ne, môže mi padnúť. Gadžeta. Furt na toho môžem sa gadžeta. Alebo jaká startoverka. Poď. Čo ti dal? Ok. Gadžeta na max. Gadžeta na max, čo ti šíbe, kámošku, gadžeta na max, konečne môžem pušovať MX, konečne mám túto gadžetu, ale toto tu je oficiálna, teraz keď si kúpim tu Mortis gadžet, to je oficiálne posledná gadžeta a som úplne kompletne na max, kúkajte, každého mám gadžetu aj star powerku, ale star powerky ešte chýbajú ešte dosť, teda je 30, každopádne, ideme na to, ešte 22 coinov chýba a otvoríme si jeden brow boxik. Otvoríme si krásne, boom, 51 coinov, máme to tu, kúpime si tento krásny a ešte som sa dával na Instagram takú anketu, takže ak nesleduješ Instagram, dosť sa ti to oplatí, lebo ty si za mňa normálne, za mňa mohol odhlasovať, že či si mal kúpiť tohto tu Smajka, lebo som dával, že bude v archíve. Archív znamená niečo jaké by, tu máte napríklad, hej, tento tu vianočný skin, tak tu budete mať v archíve Brawl Day skins a tam to bude nejaký iný archív, takže som zvedavý, že čo to bude. Každopádne kúpime si najprv Combo Spinner a Combo, poď, spinujeme sa, burrú, tu som na max, gadgetami, yes, ok, každopádne aj máme Combo Spinner, 3309, strašne open gadget, overpower gadget. A vyšiel Rogue Mortis, čo je dosť drahý, máme tu 133 gemov, som vás posluchol, takže si kúpime krásny týmto Spice Mike, aj keď mám toho vianočného, ale aspoň mám ďalší skin do zbierky, viem, prečo ne, za chvíľku budem aj tak na, no už som maxulty, takže proste iba Brawl Passy si budem kúpovať skiny, takže tak čo by som pre content neurobil, do it for the content, more, bú, a točí sa to, tu, Spice Mike je doma u mňa, búm, okej, normálne, čo by som pre vás neurobil, normálne, Colten! Ok, a vy sa pripojte teraz k tomu videjku, jak som kolektoval toho Gale'a. Každopádne, dáme si screenshotík a
Kolekneme si nového brawlera, už sa na to mega teším. A už sa to tu točí, je to nový brawler, čo ti dáme. Jaký farebný, dáme si screenshot. Nech máme radosť, chromatý, prvý chromatý brawler. Úplne OP dedeček, normálne, ty koko. Tie farby v pozadí je úplne extrémne. Ideme na to, dali sme si screenshot a teraz ideme si máme tu nový shop, Aha, powerpointy hneď mi naskočili, super, to ma chce hneď ožebre o ďalšie gamy, vieš, ale ja si idem otvoriť nejaké boxy. Nech si ho trochu vylevlíme, neviem, kde sa to pôjde dať, na jaký level. O, 41 hneď, OK. 40 tokenoblerov, čo, Supercell, ty ma tešíš. Tukaj, máme 1200 token doblerov zas, OK, teba teší Supercell, OK, 10 gigov, paradička, nice, máme tu 450, ale nemáme tu moc boxov už iba, máme tu ešte megabox, tam padne nám najviac, a dáme si ďalší big box, 52 goldov, 72, dobre, brawl box, hej, čo tam padne, 8, OK, brawl boxu som nemohol čakať ani viac, ideme ďalší, na big boxik si dáme, 104 coinov, Gale 43 krát, nice. To už je Power 4, alebo tak nejak, nice, každopádne vybereme si to na Gale'a, 50 power pointov, nice, a dáme malý boxy, už máme iba 3 boxy, kamoško, to není veľa, to nemaxujeme ani na Power 7, na ten gadget, to bohužiaľ nepojde, ale, no, 55 coinov, zíde sa, 50 coinov, a token doubler, 600 token doublerov, extrémik, a dáme si ten tu megabox, posledný, hej, posledný megaboxík, takže tak. A aj teraz som vám tu dal ešte to, čo som otváral a padli mi tam dosť veci, takže teraz vám tu dám to videjko a potom to megaboxy. Megabox, hej? Megaboxík, poď. Megaboxík, ideš, bum! Čo tam bude, možno tam bude aj nejaká star powerka, gadgety už mám všetko inak a mohla by padnúť nič, okej. Okay. 253 coinov a koľko? Please, nech to je cesto, 100, áno, 132, nice, 132 powerpointov, je mega extrémne nice. Každopádne máme tu 34 gamov už iba, ale Gale'a si skúsime upgradenúť čo najviac. Prvý level, druhý power, tretí power, štvrtý power, piatý power, šiestý, skoro na 7 by som mohol gadget získať. A na 7 power, na 6 power teda, ale to bude v pôde na ranku 1 zatiaľ. A proste, máme tu 628 coinov už iba, to nič s tým neurobíme, bohužiaľ. A každopádne kúpime si ešte Tropical Sproutik, alebo to je úplne parádny skin podľa mňa za tých 30 gamov, lebo kde máš taký lepší skin proste, ale nás proste to je jediný skin úplne extrémny. A okej, každopádne, ideme na to a kúpujeme, je to tu Sprout, ty kukus, Tropical. Dáme si screenshotik a dáme si takto krajší screenshot, okej, máme tu screenshot, krásne, ďalší skin do zbierky. Inak, bude aj videjko, kde si ukážeme všetky skiny, čo mám a tak ďalej, ste ma to pýtali na Instagrame, to bude na budúci sezónu alebo ešte na budúci týždeň, uvidíme, ale každopádne, hej, zanechaj like, komenty, ideme daily content, každý deň bude stream alebo video, takže tak, okolo 7, 8, ďalší deň a proste ešte stále ste nevideli to videjko, jak som dostal Gale'a a ja vám tu priložím ďalšiu dávku proste, veci, úplingu a všetko možné. Kolekneme si najprv túto tú najlepšiu vecičku a to je nový pin, krásne, new Gale pin, proste krása. Takto si to dáme screenshotík, zíde sa a máme už tento tu krásny skin, teda vytvoríme si takto a kúkneme sa na krásny emotík, kde si nasratý. Kúkajte, angry. A proste ideme si trochu opäť maxnúť, prešiel deň a stále, pušovali sme to na streame, už teraz vidíte, že proste 500 pohárov sme skoro pušli na streame, úplne extrémne, díky všetkým, čo dorazili na stream, úplne extrémne sme sa pobavili, zakecali aj všetko možné a pušli sme spoločne dosť pohárov, díky všetkým, kto dorazili a ideme na ďalší opening, dáme si to big boxing, otvoríme si 54 goldov a 42x Gale, úplná pohodička, 42x Gale, hej. Koľko mi treba na Power 7? Potrebujem ten gadget, hej. OK, ideme ďalej, 100 coinov sa veľmi zíde na level up, power up teda, alebo čo to je, 110 coinov veľmi sa zíde a máme tu koľko power cubov? 29 power cubov, paradička. A posledná vec je Brawl Box, tam nedostaneme moc veľa power cubov, bohužiaľ dneska na Power 7 ešte nebude pravdepodobne plus 4 power pointov, takže asi ťažko bude, no bohužiaľ, ale vy sa vráte k tomu videjku a rozlúčte sa.
OK, máme tu ďalší deň a máme tu ďalší opening, čaká vás tu ďalšie boxy, ďalšie emoty a tak ďalej. A dneska toto tu videjko práve vyjde, takže tu idem dotočiť poslednú časť, vy to už vidíte v tom videjku spojené, takže ideme na to proste, ideme si otvoriť nový pin na gadget, nový emotík. Máme tento už nasratý, tento nasratý emot a teraz si otvoríme ešte ten nový pin, Big Box a Bro Box, že možno neupadne nejaká gadgeta, teda gadgeta na tohto detka, ale každopádne kolepneme si tento tu najlepší emotík normálne, neviem čo tam je v základnú nejaká zmena, alebo čo to, jaká to je zmena vôbec, ja neviem. Takže tak tie trochu oči sa mu zvedili normálne, že sa usmieva. Ok, 20 gemov sa veľmi zídia, lebo teraz som na biede úplne 24 gemov mám teraz dokopy, mal som 4 gemy, takže to sa dosť mi zíde teraz. A ideme na tie boxíky, otvoríme sa najprv Brawl boxík maličky, 49 coinov, 1 item, 6x gale, akože dá sa, hej, môžeme ho trochu aspoň vylepšiť potom neskôr. A každopádne ideme na Big Box a nič na mňa padlo. Počkajte, padlo na mňa čo? Máme tu 34 a 2 itemy, hej, takže jeden teraz bude gale a dúfam, že gadget na gale, alebo napríklad Band-Aid na Shelly, tu nemám, áno, čudujete sa, ale nemám ju. Teraz si ju chcem pušovať na sola, ale alebo niečo iné proste, niečo dobré, nejaká star powerka dobrá, alebo ten gadget, poď, yes, je tu gadget, yes, je tu gadget, toto som najviac chcel asi, yes, môžem pušovať konečne, bude zabava s týmto koľom, takže nádhera, je to, takže, a to by vám na dne všetko, padol nám gadget, konečne krásny gadget, kúkajte, gadget, tu mám more gadget, áno, toto tu je tá spring trapka a, dobre, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite za nejaké lajky, komenty, zdáčky. A ja sa s vami lúčim, vidíme sa na budúce a servus.